predstavíme kolekciu víťaznú a to je šampiónka výstavy tohto plemena v rámci Národnej výstavy 2015. Je to kráva z Pete Kozárovce. Je to kravička, ktorá na prvej laktácii nadobila 6775 kg mlieka, 4,28 tuk a 3,65 bielkovina. Je to zviera vynikajúceho exteriéru, veľmi harmonické, malinko stredného rámca, ale svoje vrstovničky preto a v tom, že má vynikajúco otvorané končatiny, výborné osvalenie, vynikajúce memeno a otcom tejto krávy je Big 8 Diadora, ktorý všetky tieto vlastnosti potvrdil práve na tomto zvieratí. Takže ja